Takže čaute ľudia, a dneska vás vítam u nového videa. Budem vydávať videa už dvakrát do týždňa, podľa toho, jak mi vyjde škola. A dneska by som chcel odštartovať. Som vydal dneska aj short, takže tak. Keď ma chcete podporiť aj na iných sociálnych sieťach, tak mám TikTok, na ktorom sa volám Tommy Mihalik. To není moje meno, ja sa volám v realite Dominik Šturman. Takže tak, nie, srandám, volám sa Tomáš Mihalik. Takže tak. No, a za mňa, ako tak, môžem vám poradiť, možno nie, niektorým. Za mňa Crosshair je totálna blbosť. Ale keď ho chcete mať, tak si choďte do Epic Games Store. Tam si napíšte, to stojí 0 eur, iba toto. Akože meniť farby si a toto, že taký, neviem, či to je lepší, ale jak sa to volá, Crosshair X stojí neviem koľko, ale stojí peniaze, a Crosshair 2V stojí 0 a obidve fungujú, ale ja nepoužívam Crosshair. Keby som chcel používať Crosshair, tak už mám ho, ale nepoužívam. Takže tak. No. A takže tak, no. Keď uvidíte, že sa strihlo video, prepáčte, to prišla moja babka. Takže tak. A chcel by som sa opýtať, ako sa máte? Napíšte do komentárov, prosím. Ale nemusíte, nechcem vás nútiť. No ešte vám chcem ukázať jednu takú vec. Keď pôjdete sem ku NPCčku, tak vám dá chapter 5 Burst SMGčko. Kľudne vám to idem aj ukázať, akože viem ho zahrať. Ale to ono. Ako Fortnite už som začal hrať od chapter 5 season 3 2 týždne. 2 týždne akože jak sa išla skončiť. A to takto ničí to Burst SMGčko. Komu dobrý? Ale zabijete. A tu je Burst SMGčko. Škoda, že tu nie sú attachmenty. Ale ako je to strašné, fakt. Čo už sa deje posledný čas? Napríklad, jak vrátili Paradigm. Aj tu Renegade Raiderku. Aj tak by mohla vyzerať, keď si kúpite zo shopu Renegade Raiderku, ale oni urobia nový štýl na ňu. Líky sú, že by to mala byť tmavo-modrá až svetlo-čierna farba, alebo
by to mala byť ešte k tomu fialová. Hlavne, keď narazíte napríklad na tento tik na TikToku, no tak on nefunguje. Hej? To zničíte podlahu, ale to neprebúrate sa dole. Sú také blbosti. Hej, ešte vám môžem potvrdiť to, že keď zabijete toto NPCčko, tu na tu, no tak vám z toho padne toto. Vám z toho tie uziny zo Chapter 5 Season 4 modré, takže keď ich hráte, no tak choďte pre ne. Fuj, dúfam, že dáme win na toto video. Ide tu typek. On má marshmallow. Kamu. Toto SMGčko je fakt bomba. Takže tak. No. Vo februári. Alebo môže to byť aj aj v januári bude Blask McQueen toto spolupráca. Môže byť aj skôr, aj neskôr. Ale líky od Sheiny a takých sú také, že by mali byť vo januári. Tak. Môžeme ísť. Počkaj. Tu je budem písičko. Hej, tu v tomto chráme. Vtedy som prvýkrát držal osa za ruku. Alebo zoberám. Kam zdrhá? Pidino. Dobre. Alebo tu. A musíte im dať vodného spirita. OK. Už to takto zobral. Počkajte, vykempíme ho. Musíme ísť. Musíme ho ísť akoby vykempiť. Som úplný darmožrov, to ako hovorí Alkan. Možno sa stretnú so štáčkou. Vyzerám mladšie ako ty. Daj mu čas, dobre? Ono sa to vyrieši. Ticho. Moja matka nikdy nechápala, že mne izolovanosť vyhovovala. Samota mi umožňovala myslieť na dôležité veci, napríklad na vplyv gravitačných síl a blížite k horizontu udalosti. Kde pri mne? A nemusel som myslieť napríklad na to, koľko bobúľ hrozná si môj brat stačí do úst. Ona asi podobnou. Ja budem ticho pre istotu. Takže tak. Kam oni týmujú? Mladý Sheldon. Ako to, že pre Sheldona je matika ľahká a pre mňa nie? Ja neviem, Zlatko, ale ty máš iné zručnosti. A aké? No, máš... Jak zdrhal. A sa na mňa pozrel. Možno ma videl. Georgie, urobíš mi prosím ťa lásku? A akú? Zas
do toho nemiešaj. Nedávala som si. Môj spoločenský život si netrpel. Prepáč, Mário, nemôžem. Prečo si to tu? Možno tužím po pozornosti. Toto nie je žart. Áno, tvoj brat je síce múdry, ale nemá žiadneho kmana. Tak mi prepáč, že si o neho robím starosti. No super, mama je z teba na nervy. Čo som urobil? Nemáš kamarátov a ona je z toho mimo. Nie je bez kamarátov dobre. Neviem, čo ti mám povedať. Je smutná, je to tvoja vina a ide to zlatou. Vedecké zistenie. No. Prepáč, že som bol ticho. Som začazačnícky youtuber. Takže tak. Predpokladám, že ku koncu apríla by som urobil studio tour, kde by som vám ukázal studio a izbu. To tak, kde obrovské. Dnes žiadne zábavy. Musím sa naučiť, ako si nájsť kamarát. Ťažko si zvykáš na strednú všu. Ťažko si zvykám na planetu Zem. Áno, to sme dvaja. Skúsme. Je síce staršia, ale stále je populárna. Na rozdiel odo mňa. Ja som iba staršia. Ako získať priateľov a ovplyvňovať ľudí. To by šlo. Prvá zásada. Nekritizuj, neodsudzuj, nesťažuj. 3 najostrejšie šípy v mojom knihu. Takže tak. Takto sa začala najväčšia výzva Ten bod zmizol. Nechápem. Vážne obdivujem tvoju hustú hrybu. Kde až ten... Ja kým tam dojdem, tak to bude dlho. Viem, že nám to Takže tak, no. O. Zajtra by mal vyjsť short. Aj dneska vyšiel. Ale aj zajtra by mal vyjsť short. Kde by sme si ako... No, nebudem vám líkovať. Keby som ťa mal pochváliť vždy, si vyrobíš pokrok. Nič, takže tak. Určite, kamo, toto burst SMGčko je dobré v chapter 6. Ale kamo, chapter 6 reálne je zlá sezóna. Tu proste nie sú attachmenty. Mohli tu dať aspoň tie augmenty, čo boli líky. Ale tak, no. Keby tie augmenty by vylepšili tú hru. Dosť podľa mňa. A za mňa najhoršia vec sú buď tie katany, keď ma tak proste typek nahituje a jeden typek tam príde, on bude robiť čing, čing, čing s katanami. To mi robí nervy. Možno dám live stream. Ale vieš čo, možno nie. Si si istá? Čo keby som ti povedal, že obdivujem tvoj drsný make-up? A to burst SMGčko. Ahojte páni. Pozvali ste tu si nejaký športový zápas? Alebo ste sa boskávali s dievčatami? Počujete ma? 95, 96, 97, 98, 99 a 100. Vynechala si 11 čísel. Nemusím ich dobrať na 16 krátkovo. Nič smutnejšie som ešte nepočul. Nečítal si Kámo, fakt nemám čo k tomu povedať. Ten medailón, kámo, čo uniklo. je trapný, chápeš? Môj kamarát. Je po ňom typek, jak ja. A on hneď, kámo, proste
zdrhňák, neviem čo. Tam zúfalcov, ktorí si nenašli kamarátov. Takže... On má 2 medailóny. Áno. Prečo je taký malý kruh? Akože taký menší. Pretože nevieš počítať. Čakaj. Ja ho tak vyspamujem. Tvoj otec povedal, že čítaš novú knihu. Správne, jeho nájdenie si kamarátov. Nemá jarko. Vymenil za to katanu. Aha. Musím jej založiť úst. Ako ti to ide? Metódy z tej knihy u mňa vôbec Tak kde tu je? Poď si raz, ktorý sa páči, si to dookola volám George. Môžeš to skúsiť aj ty. Zlatko, kvôli mne to nemusíš. Ale ja to pre teba robím rád. Si milá dáma. Kam on je taký kemper. Ale uvedomil som si, že Reálne kemperská. vždy hľadajú kamarátov. Typek, bro. Vy si nemá tak. Možno tu bude, keď je tu ľud. Prepáčte, pani Ingramová, Sheldon, je prestávka. Bež von, zisti, aké to tam je. nie si náhodou Evelyn Ingramová? Prepačte, mi prišiel taký zápas. Tá Evelyn, ktorá si požičala túto knihu? A prečo ťa to zaujíma? Len si myslím, že ste si chceli nájsť kamarátov. No, to bolo dávno, vtedy som práve ukončila konflikt Šink, šink. S priateľom? s priateľom. Dala som tomu celý 3 roky života a to je nevinnosť. Neviem, čo to znamená. Znamená to, že môžu si umestniť planári, ktorým ide iba o jedno. To nie je definícia zo slovníka. Šink, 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 šink. Šink, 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 šink. Obok starky. Áno, na začiatku je to samá Roma. Čo? Kámo, čo? To je úplne, kámo, najhoršie. Fakt, ten typek je ako... Dobre. Kámo. Áno, to je môj podpis, prečo? Hľadám ľudí, ktorí si chcú nájsť kamarátov. Nemala som záujem o kamarátov, tá kniha mi mala len pomôcť stať sa Hey, gonna this away. On je trapný. Si trapko. Mňa zaujímalo, aby som sa niekedy dožila toho, že ženy nebudú považované za podradných občanov. Ak chcete byť dosť dlho, tak ten chili burger je zrovna správnym smerom. Komu on je trapný? Reálne, bro, mňa sa bojím medailon. Všetci mi hovorili, Hubert, neradiš z práce. Ale počúval som ich. Nie. Vieš, ona hovorí, že som ju pripravil o poctivosť. A to moja poctivosť. Spoločne tomu nebola. O 2 roky neskôr sa tam Hubert stále riaditeľom strednej školy. Komu tak nebud trapný. Komu fakt. To je za to, že ho zdrhal. Jak Elko. Komu mi dáme vin. A poďme. Ani ja si neviem nájsť priateľov. Je to dôležité hlavne pre moju mamu. Prosím. Stále nutia, aby som si našiel kamaráta. Takže presne chápeš, čo zažívam. No. Čítam, je výborná. A viete rakety? Začal som s vodným pohonom, prešiel som curému palivu a po požiari našej garáže som sa vrátil z vode. A skúšal som zohnať urán a vyrobiť jadro. Komu. Ale každé veci sa Takže teraz je to ja ve 3. Takže dúfam, že vyhrám. Nie som si istý, že či vyhrám, ale žiadneho neľahké vám dobrú správu. musím. Proste pre video musím. Idem tryhard. Kamo, yes. To je dobrá hra, kamo. Posledného typka zabijem s burst SMGčkom. Tam vidím auto. Jasne.
Kámo. ktorí sa na vás môžu vždy spoľahnúť. Prima banka. Banka pre podnikateľov. A teraz podnikateľský klub Kámo, tak to bolo úplná... Jak si ma nemohol všimnúť. On je asi slepý. Reálne je slepý. Šink, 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 šink. Kamo, nevadí. Čaute ľudia, dávajte odbery a lajky.